Dobrý deň, volám sa Mária Štangová a pracujem ako medicínsky reprezentant v spoločnosti Teva. Mojou úlohou je predstavovať našu stratégiu a portfólio generických liekov vybraným lekárom a lekárnikom. V Teve som už 3 roky a na tejto práci ma najviac baví spojenie obchodnej stratégie s pomocou pacientov. Teva ponúka cenovo dostupné lieky, čo je pre mňa veľmi dôležité. Do tejto pozície som sa dostala po skúsenostiach v medicínskom outsourcingu. Od kolegov som počula samé pozitíva o Teve, o jej produktoch aj prístupe k zamestnancom. Preto som si vybrala práve túto spoločnosť. Každý deň začínam plánovaním návštev lekárov a lekárnikov podľa firemnej stratégie a reportov. Na stretnutiach prezentujem naše produkty a vediem obchodné rozhovory zamerané na potreby lekárov a lekární, aby sme dosiahli stanovené ciele. Spolupracujem najmä so všeobecnými lekármi, internistami a kardiológmi či psychiatrami. S lekárnikmi riešim zabezpečenie dostupnosti liekov. Najnáročnejšie je získať pozornosť týchto odborníkov, ale najväčšiu radosť mám, keď získam ich dôveru a záujem o naše produkty. Pre úspech sú dôležité obchodné zručnosti, trpezlivosť, empatia a dobrá komunikácia. V Teve máme skvelý tím, ktorý si navzájom pomáha a podporuje sa. Noví kolegovia dostávajú dôkladné zaučenie a podporu manažéra, aby sa rýchlo zapojili do práce. Firma tiež ponúka množstvo vzdelávaní, napríklad ja momentálne študujem marketingovú akadémiu, ktorá mi pomáha lepšie rozumieť firemnej stratégii. Teva je etická a spoľahlivá firma, ktorá sa stará o svojich zamestnancov a pacientov. Táto práca je ideálna pre ľudí, ktorí majú radi obchod a farmáciu a chcú pomáhať pacientom získať dostupnú a kvalitnú liečbu. Ak premýšľate o tejto pozícii, Teva je skvelá voľba s jasnými hodnotami a podporou pre svojich zamestnancov.